Občianske združenie Horses, zväz chovateľov koní na Slovensku a obec Veľké Chlievany vás pozývajú 14. septembra 2013 do prírodného areálu vo Veľkých Chlievanoch na furmanské preteky. Už o 9. hodine ráno bude pastvou pre vaše oči sprievod vozov ťahaných koňmi, poháňaných hrdými furmanmi obcov Veľké Chlievany. Na veľkochlievanskom kolbišti vedľa futbalového ihriska bude pokračovať konská show pozostávajúca z troch súťažných disciplín. Svoje majstrovstvo a rýchlosť na čas preukážu furmani so svojimi zapriahnutými tátošmi v prvej súťažnej disciplíne vozatajský parkour, pozostávajúcej z atraktívnych prekážok. Adrenalinový zážitok vás neminie ani pri druhej disciplíne, pri ťahaní takmer 10-metrového klátu cez rôzne prekážky. Vrcholom konskej show bude kráľovská disciplína absolútny ťah, ktorej sa preukáže párová konská sila pri ťahaní ťažkých kladov. Kvalitný kotlíkový guláš, čapované pivo, občerstvovacie stánky s ponukou rôznych špecialít, prezentácia ľudovo-umeleckých výrobkov, atrakcie pre deti a očarujúca muzika Heligonkárov z Kysúc sú tou najlepšou pozvánkou na konskú show.